Ryder Cup je jedným z najprestížnejších podujatí vo svete golfu, kde sa v temperamentnom boji o prvenstvo postavia najlepší golfisti z Európy proti tým zo Spojených štátov. Zatiaľ čo golf je často vnímaný ako individuálny šport, Ryder Cup ho premieňa na tímovú súťaž, čo predstavuje jedinečnú a intenzívnu mentálnu výzvu pre zúčastnených hráčov. V tomto videu sa ponoríme do mentálnych víziev, ktorým čelia golfisti, keď súťažia v Ryder Cupe a preskúmame silu vnútornej výzvy, družnosť jednotlivých tímov a nevyčísliteľnú hodnotu Ryder Cupu, ktoré ho odlišujú od iných golfových podujatí. Moje meno je Mario Beky, som psychológ, golfista a zakladateľ Top Sports Psychology, čiže vrcholnej športovej psychológie, kde pracujeme viac ako 10 rokov s golfistami z celého sveta. Váha očakávaní. Jednou z najvýznamnejších mentálnych víziev, ktorej účastníci Ryder Cupu čelia, je obrovská váha očakávaní. Hráči, ktorí zastupujú celý kontinent alebo krajinu, nesú nádeje a sny miliónov fanúšikov. Tlak na čo najlepší výkon a získanie kľúčových bodov pre svoj tím môže byť ohromujúci. Tento tlak je umocnený tým, že dni Ryder Cupu nie sú len o individuálnej sláve, ale aj o národnej hrdrosti. Áno, my Európania sme v istom zmysle ako jeden národ, hovoriaci mnohými jazykmi. Duševná výzva je tu dvojaká. Najprv sa hráči musia naučiť zvládať vonkajší tlak a povzbudzovanie z tribún. Po druhé, musia zvládnuť svoje vnútorné očakávania a úzkosť. Strach zo sklamania svojich spoluhráčov, fanúšikov a národov môže vytvárať psychickú záťaž, ktorá na bežných golfových turnajoch nemá obdoby. Ak zažívate počas hrania golfu podobné vnútorné výzvy, je na čase, aby ste objavili moju príručku o vnútornej hre golfu, špecificky zostavenú z rýchlo uplatniteľných rád pre golfistov. Navyše sa tieto techniky dajú využiť priamo na fairwayi, aby ste tak nestratili ani jednu ranu a nepokazili si tak scorekartu. Príručka má názov Psychológia golfu do vrecka a stačí, keď navštívite moju stránku, kde sa dozviete všetky potrebné informácie. Choďte na www.mariobeky.com. Nuž, ale teraz poďme na ďalšiu vnútornú výzvu Ryder Cupu. Družnosť tímov. Golf je predovšetkým individuálny šport a profesionálni golfisti trávia väčšinu svojej kariéry v súbojení s ostatnými ako jednotlivci. Ryder Cup však vyžaduje, aby sa títo jednotlivci spojili ako tím, čo predstavuje jedinečnú duševnú výzvu. Golfisti musia prispôsobiť svoje myslenie od zamerania sa výlučne na svoj vlastný výkon na zváženie kolektívneho výsledku. Tento posun v perspektíve môže byť psychicky náročný, pretože sa musia prispôsobiť novej dynamike družnosti a spolupráce. Budovanie dôvery so spoluhráčmi, pochopenie ich silných alebo slabých stránok a stratégia ako celok si vyžaduje iný súbor mentálnych zručností, ktoré sa v jednotlivých golfových turnajoch často netestujú. Zvládanie emocionálnych vzostupov a pádov. Ryder Cup je známy svojimi dramatickými momentami a emocionálna horská dráha, ktorú hráči zažívajú počas turnaja, je značnou mentálnou výzvou. Hra sa môže prehúbnúť od zrušujúcich vrcholov až po zničujúce minima. Zvládanie týchto emocionálnych výkyvov je rozhodujúce pre udržanie pokoja a sústredenia. Hráči sa musia naučiť oslovať svoje vlastné úspechy a podporovať svojich spoluhráčov a zároveň zvládať frustráciu z nevyužitých príležitostí alebo sklamaných striel. Schopnosť zostať emocionálne vyrovnaný a udržať si pozitívne myslenie, aj keď veci nejdu podľa plánu, je dôkazom mentálnej síly potrebnej v Ryder Cupe. Jedinečný formát Ryder Cupu. Ryder Cup má jedinečný formát, ktorý okrem tradičných fourballs má tak aj foursomes a v posledný deň aj singles. Tieto formáty dodávajú turnaju ďalšiu vrstvu mentálnej náročnosti. Hráči musia upraviť svoju stratégiu, prispôsobiť sa rôznym partnerom a prijať rôzne horné podmienky, a to všetko pod dohľadom sveta.
Golfisti sa musia naučiť synchronizovať svoju hru a dôverovať schopnostiam svojho partnera. Každý krok si vyžaduje dokonalé premyslenie nasledujúceho kroku, aby sa nestratil ani jeden drahocenný bod. Tento formát si vyžaduje efektívnu komunikáciu, tímovú prácu a prispôsobivosť, čo z neho robí psychicky náročnú výzvu. Burácajúci dav. Ryder Cup je známy svojimi vášnivými a vokálnymi davmi. Zatiaľ čo podporujúce publikum môže byť energiou nabíjajúca sila, zároveň môže pre hráčov predstavovať aj mentálnu výzvu, najmä keď sú vystavení povzbudzovaniu fanúšikov toho druhého tímu. Povzbudzovaniu. Golfisti sa musia naučiť blokovať hluk, sústrediť sa na svoj herný plán a zostať vyrovnaný tvárou tvár vášnivému davu. Táto duševná odolnosť je nevyhnutná na udržanie koncentrácie a zabezpečenie toho, aby sa ich emócie nestali v kritických momentoch zábranou. Turnaj, kde ide o veľa. Ryder Cup je turnaj, kde ide o veľa, kde sa počíta každý bod a kde sa mená víťazov zapisujú nadlho do prestížnej histórie tohto neuveriteľne obľúbeného turnaja. Tlak z vedomia, že jediný pad alebo rana môže znamenať rozdiel medzi víťazstvom a prehrou je obrovský. Na rozdiel od bežných turnajových podujatí, kde si hráči môžu dovoliť prísť o jednu či dve rany, v Ryder Cupe nie je priestor na chyby. Takéto prostredie, kde ide o veľa, môže viesť k osobitému vnútornému tlaku, kde sa hráči snažia o dokonalosť. Zvládnuť tieto očakávania a zostať psychicky odolnými, keď výsledok celého turnaja závisí od ich výkonu, si vyžaduje jedinečný súbor mentálnych zručností. Nuž a zhrňme si to. Ryder Cup je nepochybne jeden z psychicky najnáročnejších turnajov vo svete golfu. Váha očakávaní, posun v tímovej dynamike, zvládnutie emocionálnych vrcholov a pádov, prispôsobenie sa jedinečným formátom, jednanie s vášnivými davmi a vysoká hodnota podujatia, to všetko spolu vytvára pre účastníkov impozantnú mentálnu výzvu. Úspech v Ryder Cupe nie je len o individuálnych zručnostiach. Ide o duševnú silu, vyrovnanosť pod tlakom a schopnosť prispôsobiť sa neustále sa meniacim okolnostiam. Je to dôkaz odolnosti a charakteru golfistov, ktorí súťažia na tomto prestížnom podujatí. Ako obyčajní golfisti môžeme len žasnúť nad mentálnou silou a schopnosťami, ktoré sú potrebné na to, aby ste vynikli na takejto veľkej scéne. Vďaka tomu je Ryder Cup skutočnou ukážkou mentálneho aspektu golfu. Moje meno je Mario Beky. Som psychológ, golfista a zakladateľ Top Sport Psychology, čiže vrcholnej športovej psychológie, kde pracujeme viac ako 10 rokov s golfistami z celého sveta. Ak zažívate počas hrania golfu podobné vnútorné výzvy, je na čase, aby ste objavili moju príručku o vnútornej hre golfu, špecificky zostavenú z rýchlo uplatniteľných rád pre golfistov. Navyše sa tieto techniky dajú využiť priamo na fairwayi, aby ste tak nestratili ani jednu ranu a nepokazili si tak scorekartu. Príručka má názov Psychológia golfu do vrecka a stačí, keď navštívite moju stránku, kde sa dozviete všetky potrebné informácie. Choďte na www.mariobeky.com. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite mu dať like, prihlásiť sa na odber z tohto kanála a zdieľať ho s golfovými priateľmi. Vidíme sa na golfovom ihrisku a prajem vám pekný zvyšok dňa. Čau.